ponúkajte sa pagáčikmi, makovníkmi, sú to sponzorské dary, takže nech sa páči, občerstvite sa. To je novejšia, žiadna spiska nová vec, hej. A nás píšu, čujeme. Na to nečkáme. Nebo, my sme hranáci. Úplne je to jedno, že či to je pohrebák, či je pohrebák a po žltý, je to jedno. Ja stále budem pohrebák. Áno. Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu vstávat. Oči mám zalepený plný rozpálků. Včera chvíli po poledni přišla zhora blbá zpráva. Řečím jim hlavě z toho, jak skládám tu mozaiku. Počítám, kolik let je přede mnou a kolik za mnou. Co zbytečného řeklo se, neřeklo se. Po těžký kocovině nechám svoji hlavu schladnout. Jistý je, že se země i bez země točí pose. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom účtu běží, vždyť na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej optimista, jsem věčnej optimista. Možná mají tam nahoře se mnou trochu jiný plány, že jsme tady z nějakého důvodu. Poďte tu strechu. Dajte mu puto, prosím vás. Ste osoba zadržaná, áno? Doklady vám budú odobrané. Ja som tvoja osoba, ktorá ťa bude obhajovať. Jak už dlho som im nemal. Policajti stráži. Policajti stráži. Ucekaj, Robo, ucekaj, ucekaj. Ucekaj! Ucekaj. Ucekaj! Koncipient, kde je koncipient? Ty si koncipient, áno? A táto osoba je zadržaná. Na základe? Tu je tento dekret, áno? Joj. To si prečítate celý? Áno, z kamre, bočo. Nemohli by ste mi vycáhnuť? Čakajte. Ale to z kamre si zbírajú v stredku, nie na kraju. Dobre, v poriadku. Už lepšie? Ešte raz? Treba? Dobre, vyčistíme. Ďakujem. Taká servítka ešte ráno. Čo? Ale od benzínu. Od benzínu. No, už dobre? Už sme. Čekaj, čekaj. Ďakujem. Koncipient. Budete ako čítať tento dokument, ale aj tak budete vyučení z tohto konania, lebo to sa dozviete, nech sa páči. Ústredná kriminálna služba verejnej bezpečnosti vyhlasuje pátranie po nebezpečnom pachateľovi krádeže motocykla Java Perák jednohu
červenej farby, natretej s pimslom, Ja mám oranžovú. ktorý bol odsúdený v Šafarikove v roku 1984, na ktorej dodnes jazdí. Tu je fotografia, spoznávate sa? Šafarikov. Áno. V popisu pachateľa uvádzame, že sa jedná o obzvlášť nebezpečnú osobu, ktorá je ozbrojená šarmom, charizmou a komediálnym vystupovaním. Komediálny? Do tebe mysleli. Nie! Ale ticho buďte. Na základe tohto Trošku ako pomôžte. Na základe toho vzniká dôvodné podozrenie, že ak túto osobu už poznáte, alebo sa nachádza medzi nami, budeme sa tu všetci nekonečne smiať a zabávať. Ďakujem. Osoba sa toho času sa pohybuje s ďalšími osobami prítomnými na výnimočnom zraze Java ČZ spíš Nálepkovo, ktorý momentálne prebieha pod vedením miestneho gangstra Jozefa Čecha. No to je ten, aj to. A do Jarku. Ale aspoň daj sa šparkové panáče mu! Do Jarku. Držte. A zastrieľte ho. Robo, to kvôli tebe! Ideš kvôli tebe! Idźcie zatopić. Wądrysia lze mamy taką. Dopadol, ti poviem. Padnú som! Czuj, nic się nie zmieniło. Ale pozor, tu na rydy. Motocykl! Macaj kuchár! A gdzie mam parazol? Tam si pošípať! Je tu! Ach, Mario. Presne je to ten motocykl. Ano. Láco Siránko mi to potvrdil. Na tej motorke ste chodili? No a jak? Od 84. Ja som nehodil, on hodil ze mnou. Láme, policajti vyčistili. No to ste jazdili ešte zapaskovanou motorkou. No a jak? Samozrejme. Ale znaš, aspoň blišťala, že by bolo vidno. Ale aspoň škamre si vybral, keď išiel. Obočie som si urobil. Hej, vytetoval. No nič, teraz ho len zavrieť. Také špeciálne povolenie musíme vybaviť. Ďakujem. Ďakujem. Ale to treba Že by ten vírus rozniesol, hej? Áno, áno. Ale to treba Trimo, uplatiť. trimo. Hej, oblo! A vnúka vypíšeme. Každému povolení. S utrženým puchem budu chodit pro vodu. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom nočnu běží, vždyť na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej optimista. Idź po tu kryminálku.
výber na hlave. Mal on dávno, dávno veľký sen, kúpiť šopra a sám byť ako ten Joe Rockefeller, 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 Rockefeller. Čau! V piatok chcel ísť na zraz motorek, vymenil si rannú úterek, kúpiť čopra on by mile rád, no teraz môže ísť tak akurát. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, oh Joe. Kone moje hyje a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Durej. Za 20 minút Trnave, kone moje hyje a Prilba patrí k výbave, hlavne, že som skorej. O 15 minút v Ilave hrala, chlastal ako Zeppelin, radil 1, 2, 3 medzi plyn, spravil 4 diery na výfuk, nech to dáva kurva riadny zvuk až do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, oh Joe. Kone moje hyje a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Durej. Za 20 minút Trnave, kone moje hyje a Prilba patrí k výbave, hlavne, že som skorej. O 15 minút v Ilave. Diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Durej. Za 20 minút Trnave, kone moje hyje a Prilba patrí k výbave, hlavne, že som skorej. O 15 minút v Ilave. Hey, you got the blues, hey, this is Chrám píše prstom na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou, sme tu my a naše mesto. Neptún stráži milencov, let holubov
a štekot psov, každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť. Milión miest, núka svet. No len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Orchester vždy večer skúša, v každom okne býva múza. Dirigent dal známe gesto, sme tu my a naše mesto. Rieka má posteľ kamennú a pozýva nás k prameňu, obmýva v nás námi priestor. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť. Milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Cesty vedú tam aj späť. Milión miest núka svet. No len Jedno nás naviera. je to mesto, čo je v nás. Kaviareň Mlynček, Spišská Nová Ves, Marián Mitrik, Jozef Mitrik, Dixie, výroba šampónov Smyžany, Moje Burger, Spišská Nová Ves, Najobrazy Slovensko, Tony Pizza, Smyžany, EM Centrum, Spišská Nová Ves, Autodiely M, Spišská Nová Ves, Moto Štýl Planet, M Planet, Spišská Nová Ves, Motoves Škoda, predajca automobilov, Nilcom, firma Novex, firma Tekra STK, pobočka Spišská Nová Ves, firma Nidek Nová Ves, Robo Barbuš, kaviareň Kaštiel Smyžany, Beer Garden Gelnica, najzaujímavejšia motorka a pôvodný motocykel. ČZ v roku 2023 a
trošku nás to počasie tak prekvapilo, možno milo, možno nie, ale určite ten motorizmus máme radi my, aj kamoško, pretože klasicky nám prestalo pršať práve teraz, keď... Takže ja poprosím pána Jozefa Čecha ako generálneho usporiadateľa, pána Davida Pateru, ktorý je takisto generálny usporiadateľ zrazu. No a za mesto samozrejme odovzdá tieto ceny pán David Demečko. Takže dovolte, aby som ich privítal. Dobrý deň, vážení účastníci, dovolte, aby som vás privítal na 2. ročníku zrazu historických motocyklov Java ČZ. Chcel by som popriať všetko dobré do ďalšieho ročníka, do 3. Verím, že sa tu i na budúci rok stretneme a poďakovať organizátorom, že niečo také výnimočné dokázali zorganizovať. No tak chcel by som taktiež ešte raz všetkých pozdraviť, aj kvôli počasiu si myslím, že sa nás tu zišlo ešte celkom hodne. Dovolte, aby som vám predstavil tú tretiu. Je to najzaujímavejší motocykel. Jej majiteľom je Roman Halas. Tento motocykel bol vyrobený v roku 1964, má 4 rýchlosti, 50 má 2 válce, takže zle som si to zapísal. Motocykel je bielej farby, cenu odovzdal viceprimátor mesta Spišská Nová Ves. No a teraz máme cenu číslo 2, je to pôvodný motocykel patinovka. Na túto cenu získalo štartovné číslo 43. Štartovné číslo 43, je to Java Perák, jednoválec, 250, bola patinovka. Takže ja pána Foxa tu vítam, pán viceprimátor mu odovzdá upomienkový darček mesta Spišská Nová Ves. Najvzdialenejší účastník po vlastnej osi. Štartovné číslo 104. Štartovné číslo 104, no nebude to auto. Je to Java 250 kývačka, typometrov, kým sa sem vôbec dostal. Je Jirka Pohrl z Pardubic, tak mu zatlieskame. Jirka Pohrl, Pardubice, po vlastnej osi prešiel veľmi ďaleko.
Rock the house now. Do it. Let's do it. Do it. Let's do it.
jednoťažné lano je na dobrovnej navodbe, a druhé je na protizávažné. Takže jedna je dobrovná navodba, druhá je protizávažná. Tam to je jednočivé, že má protizávaž. Áno. No. A tu má závaž. Vlastne tu je len hubon, ktorý drží to lano. Tu je okrúhle lano, hore. A dole je jak pod klietkou. Spalicu vyhnali. Hýbaj domov, hýbaj, lebo si opili, ľahko vyťačerky do šachty zhodili. Hýbaj domov, hýbaj, hýbaj sa vyspati, prídeš do sesí, budú sa ťa ptáti. Svetlo, ticho sa s lukom stretlo, lesklý lak s matným lakom, anarchia, zákon, budúcnosť minulosti a pokoj ukrytý v zlosti, otázka s odpoveďou, ty so mnou a ja s tebou. Budeme to stále my, 4 oči, 4 dlane. Budeme to stále my, nech sa stane, čo sa stane. A budeme to stále my, či pri stole, či v posteli. Nikto nás nerozdelí. Rozliaty v priestore a horúca púšťa more. V piesok sa mení skala a vriaca voda na ľad. Január v strede júla a ovce sa k vlkom túlia a kľukatá cesta s rovnou. Ja s tebou, ty so mnou, budeme to stále my, 4 oči, 4 dlane. Budeme to stále my, nech sa stane, čo sa stane. Budeme to stále my, či pri stole, či v posteli. Nikto nás nerozdelí. Budeme to stále my. Samozrejme, že tu nič nebol. No a tu, hneď ako sa pozrieme nižšie, prečo mali poročania dôvod chodiť do tejto doliny. Bol prvý mlyn, druhý mlyn, tretí mlyn. Dodnes sa tam zachovali vlastne staré budovy. Vidíme hneď nízke náhony, to všetko jasne pekne zvýraznené. A to boli obecné mlyny, to je dosť dôležité povedať. Neboli vlastne poddanské, ale vlastne mlyn obec. Čiže sedlárska obec a domčárska. A tu sa ešte nachádzala jedna válka. A tu ďalej už potom bola kotárna hranica, síce vlastne ako Ocnavy, ale už tu vlastne pokračovali vyššie stolíky.
pár míst, kde nám bude fajn. Do vírusnou, tak daleko, že nás nedokážou nájsť. Na veky vekov, a čím dál víc tam ve svý hlavě lítám sám. O výresnou, prej tam maj, dobrý kafe maj, yeah. A odíď so mnou cez rieky, čo nedajú sa prejsť, spojíme sa na veky. Tak správ to ešte dnes, na som chceme, zabudneme, všetko je len klam. A odídeme cez rieky, odíď so mnou. Ja znám pár míst, kde nám bude fajn. A do vírusnou, tak daleko, že nás nedokážou nájsť. Na veky vekov, víš, čím dál víc tam ve svý hlavě lítám sám. O výresnou, a prej tam maj, dobrý kafe maj, yeah. Odídeme preč, to špatné veme čer, držíme se za ruce, vracíme chvíle zpět. Nevíme, co bude, ale dobře víme, že raz odídeme kam len chceme, je to jedno kam. Odídeme cez rieky, odíď so mnou. Ja znám pár míst, kde nám bude fajn. Do vírusnou, tak daleko, že nás nedokážou nájsť. A na veky vekov, čím dál víc tam ve svý hlavě lítám sám. O výresnou, a prej tam maj, dobrý kafe maj. Odídeme kam len chceme, je to jedno kam. Na som chceme, zabudneme, všetko je len klam. Odíď so mnou preč, láska nie je len vec, ktorá vojde do deravých riec. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. To dobre vie každý, kto tou cestou išiel, tou cestou 511. A sa to zjesť, stratený v čarách ciest, zniesť sa to dá, napriek pár nehodám. Zvalený strom, prejdený bez stopárka, hore bez, hory ňou, horia tiež. Dá sa to zniesť, lebo vieš, stále je dosť iných ciest. Na ceste 517, ako by zastavil sa čas. Človek tam rád stále niečo nové zbadá. Na ceste 517, na ceste 532, ten svet sa zrazu krajší zdá. Dokonca aj vtedy, keď hlad na zem sadá.
na ceste 532. Dá sa dozniesť stratený v čiarach ciest. Zniesť sa to dá napriek pár nehodám. Zvalený strom predený bez stopáka hore, hore bez hory ňou horia tiež. Dá sa to zniesť, lebo vieš, stále je dosť iných ciest. Napriek pár nehodám, zvalený strom predený bez stopáka hore, hore bez hory ňou horia tiež. Dá sa to zniesť, lebo vieš, stále je dosť iných ciest. Tak veľa iných ciest. Rychlost nebopojná, riziko láká, mašina nějaká, teď kolem proletěla, dej si panáka, abys mě potom chtěla, vůle vyhrávat proniká do těla. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej ověk, kupředu krok. Magorů, jo to je ono, no, tak si vem ten svůj díl, buď s náma tady, neotáčej se zády, aby se si ty probudil. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej okér, kupředu krok. A když se hlava bleskově k zemi blíží, to si pak rád, že jsi přežil bez obtíží. Je spoustu takovejch, co v kliku neměli na jejich počest, my budeme veselí. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej ověk, kupředu krok. Se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej okér, dopředu krok.
blízko, vieš jak minule, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy, saka, pláže, bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti, rodná choda všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti, rodná choda všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. A svoj resto nerobme len prelove, preži to. Urobme to prelove, party, smiech a zážitok. Toto je hudba, toto je mier, toto je pohoda, tomu ver. Toto je hudba, toto je mier, toto je leto, jak má byť, tomu ver. Tráva, piesok, nebo je modré, blízka sa na časy dobré. Slnko hreje na duši, jak kto chce, zahojí svoje zlomené srdce. Čas nádej splnených snov, poletím za ňou letnou oblohou. DJ Popper, zahraj túto, nech hrá vám do všetkých kútov. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti, rovná choda všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Všetky zažila to najkrajšie leto. Aj keby náhodu pršalo, tak sa stretneme pod jednou strechou a odpalíme tu najmocnejšiu party spolu. Poďme všetci, čo sú tu, poďme s nami celý klub. Poďme všetci s nami, aj tí mami bez basne a hany. Poďme skáče celý klub. Dovoľte, aby som sa privítal tu na vašom zraze. Bol som účastníkom minulého roku, toho roku sa mi kvôli poruche, neviete, zjava, benzín alebo furt na to. Čiže púkla mi na... Jožko, veľmi pekne ti ďakujeme za to, že si to takto organizoval a verím tomu, že budeš pokračovať. Ďakujem, som milo prekvapený, ale poďakovanie patrí aj Davidovi Paterovi. 50% úspechu je moje a 50% aj nové. Odbornými pavorákmi behajú okolo nás a zabezpečujú prakticky to, aby sme bezpečne prechádzali križovatkami a samozrejme Antela, ktorý behá na pavoráčiku takom striebornom na príľbe Novejša do Tého a Prašime má takú kameru, tomu takisto môžeme zatlieskať, pretože náš Ferko, to je naša televízia pojazdná, ktorá celý čas robí veľmi pekné obrázky. Títo páni sa starali už našu bezpečnosť na cestách. Môžem ich predstaviť. Po mojej pravici stojí Jan Petrik, v strede Restislav Klein a Igor Grega z Granice. Za vašu podporu a bezpečnosť, ktorú nám dávate už druhý rok. Ďakujem za všetko a príjmite od nás nejaké malé upomienkové predmety od Ferryho Antala a jeho dcery Novejša Prašime a Ferry robí nejaké veci z kože, kožené opásky, tak nejaké podrobnosti. Ďakujem vám. Ale samozrejme v tomu máme aj rôzne záležitosti. Máme tu aj cenu pre velovec, máme tu nejaké žienky na motocykli, takže aj tie oceníme. Máme tu aj zaujímavý motocykel, najškarečiu motorku, ale tá najškarečia motorka môže byť aj veľmi zaujímavá. Marko Butela sa stará nám o ozvučenie, aj s otcom. Otco príde, všetko rozloží, zmizne a mladý nech sa staré. Košeli, má zasneženú čiapku, sprevádza nás vždy ako prvé vozidlo a dbá o našu bezpečnosť, prechádza tými križovatkami a má také špecifické auto, nebudete veriť, je to Žigula. Teraz takto sprevádza
tým sprievodným autom. Je to jediné oficiálne auto našho zrazu, ako pri tých motocykloch, pretože potrebujeme aj také sprievodné autíčko. A má taký nostalgický charakter. Takže vám prezradím, že sú to dve štartovné čísla. Jedno štartovné číslo je 20 a druhé štartovné číslo je 57. Mám taký pocit, že tie motocykle sú značky Čezeta a tie motocykle sú čiernej farby. Účastníkov, ktorí sú najmladší a šoferovali, predstavil. Jeden je Michaela Žižková, ja ju poprosím, aby prišla sem k nám. No a ten druhý je samozrejme Miško Hudzík. Takže Miško, poď tu ku nám. Miško, kde si Miško? Takú drisnem. No to je nášho Ikyho Miško. To nevadí, tak nech tak príde nejaký náhradník miesto neho. Počkajte na ňo. Kým si ho vysprchuje, poď ty za ňo. Potom si ho ty budeš vysprchovať. Ale Igor, nie, mám byť známy. Vše sprchuje. Možno taký nevychovaný. Nech sa páči. Ale to sa mohli poškať do zjebu, do písmu. Ale potom ho ešte raz. Ešte raz to dáme? Ešte raz to dáte. Brato, ešte raz to dáte potom. Chceme sa pozrieť na najstaršieho účastníka, ktorý tu prišiel na Čezete 175-79 a dovoľte, aby som vám predstavil pána Františka Hamráka, ktorý nás pozdravil s Čezetou 175, ktorá bola vyrobená v roku 1964. Gratulujeme, rádi si medzi nami. Gratulujem. Ja by som poprosil manželský pár, keby prišiel dopredu, čo mal štartovné číslo na prednom skle nalepené na Rolexe číslo 70. Štartovné číslo 70 majú manželia Horvatovci. Ja poprosím manželov Horvatovcov, aby prišli tu na dopredu. Bez tej strechy. Tento Velorex má dynamo štarter, dá sa naštartovať cez baterku, dá sa naštartovať aj na ruku. No a my sme si vybrali žienky na motocykloch, ktoré nás potešili s tým, že chodia s nami. Startovné číslo 107, startovné číslo 103 a štartovné číslo 52. Pre niektorých je určite ich predstavil. Pani Patricia Pionteková, pani Ľudmila Hanzoková, pani Tatiana Kubašská. A teraz vám predstavím tie rýchle motocykle, na ktorých išli. Toto si predstavte, je to automatická prevodovka. Motocykel dosahuje už závratných 45 km v hodine pri spotrebe 2 litre benzínu. Ľudka Hanzoková šla na jave 550, je to javička, ktorá má 3 rýchlosti, je z roku 54 a je nádhernej červenej farby. A Tatiana Kubaská jazdila java Babeta 210, takisto má 2 automatické rýchlosti a krásne. Tá Čezeta 150 rikša má vzadu takú čarovnú skrinku a predstavte si, my sme prišli na 1. maja do Tatier a z ničoho nič tú skrinku otvorili a v tej skrinke bol kávovár. Predstavte Petra Čecha s neopakovateľnou rikšou ČZ 150, ktorý bez problémov celý čas šiel s nami. Dáma a pán bude za volantom, dáma sa bude voziť vzadu na sedadle. Číslo 3 je to javička, java Perák z roku 1949, to je keby Viktória Grančková prišla k nám a František Lapšanský. Štartovné číslo 3, Viktória Graňačková. Štartovné číslo 3, ja vás poprosím, keby ste prišli k nám. Najsympatickejší pár na motocykli. A volá sa Miško Hudzík a štartovné číslo 20. Miško, poď prosím ťa už ku mne. Áno, vidíte, zase tu prechádza estráda. A je to skúter Tatran 125. Tatrany 125 sme tu mali dneska 2.
A štartovné číslo na tomto skutri je číslo 14. A ja by som poprosil nášho Janka Ošlegera, že doniesie, ukáže nám zbierku motocyklov a podobné záležitosti. Janko, a ty si najsympatickejšie z tých motocyklov. Prosím ťa pekne, poď postupuj ďalej do vozu. Že by sme dali najškaredší motocykel. Ten perák je veľmi zaujímavý tým, že je to jednohúb. Je to špeciálny motocykel, ktorý niekedy zväzarmovci vyrábali na motocyklové súťaže. Štartovné číslo je číslo 21. A ja by som poprosil Robka Barbuša, 150 perák jednohúb. Keď ste si všimli tie valce, ktoré tam má, tak sú vlastne obložené takým vynikom. Ja ti blahoželám. To je pieseň. Áno, prosím pekne, ale inteligentná pieseň, aby sa mu vytvorilo vínko. Postupuj do vozu, nech sa ti páči. Takže vlastne ten motocykel, keď ste si všimli, má výfuky veľmi vysoko, aby mohol jazdiť po teréne. Je to dvojválec, ale je tam špeciálne upravená kľuka na tej 350-ke. Je to jednohúb, to znamená, že vlastne tie piesty idú naraz. Výnimočnú, najkrajšiu motorku povieme. Je to znova Java, 350-ka. Ja neviem, dnes je do Československa, v Maďarsku tieto motocykle jazdili aj ako hradná stráž, tieto Kaliforniany, ale viete, sú to dvojtakty, pastu sa to veľmi nepáčilo, tak ich potom vystredali. Startovné číslo 29, Java 350 Kalifornian, červenej farby, Miroslav Mitrík, ktorý má veľmi zaujímavý motocykel. Tento motocykel má zvýšený, keď sú 19-ky, štandardne sa vtedy montovali 16-ky. Skutočne firma Neckermann v Nemecku, veľký obchod, alebo veľký obchodný dom. Pekne dovolte, aby som teraz vám predstavil najstarší motocykel dnešného zrazu. Je to Javička 350-ka. Dneska sa s tým 350-kou vrecov, ale táto Javička je taká zaujímavá, že ona je Javička OHVčka. Štartovné číslo 18 s gelnickou značkou a je červenej farmy a jak naši priatelia Poliaci povedia, a má duže chromu. Takže dovolte, aby som ku nám zavolal nášho Iggyho Hudzika. Štartovné číslo 18, najstarší motocykel dnešného zrazu. Vidíte, že Igor má tento motocykel na jazdenie. Tento motocykel nemá na výstavu, ale na jazdenie. David vyžrebuje prvé číslo. Ten, ktorý bude tu, dostane cenu a zároveň vyžrebuje ďalšieho. Vyšiel prevziať cenu. Prerušíme to, ale hej. Alebo už to je jedno, počúvaj. Vieš čo, aby som to prerušil? Tak to je paráda. Prekvapenie. Vydáme detka Jožka. Samozrejme, určite ste postrehli, že štartuje a jazdí tu s traktormi, prosím pekne, ten zelený. Igor, otočíme sa, že Jožo bude dole. Dávajte pozor. Nie 1975, štartové číslo 75. Kto mal 75? Pán Roman Hálas, poďte dopredu po štartovné číslo. Ja odovzdám teraz slovo Igorovi Hudzikovi. No, trošku prerušíme odovzdávanie týchto cien. Keďže sme boli vo Švajčiarsku a Ďoďo nás tam povozil po všetkých cukrárniach, kde samozrejme obsluhovali Poľky a všetku tú cukrovinku vyrábali Slovenky, tak sme mu jednu takú cukrovinku, lebo vieme, že má rád sladké, pripravili. Ďoďu, kúka. Veľký potlesk prosím pre nášho Jožka. Živio, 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 živio. Ruky jak režik, jak na sarve. Motorka má defekt. Má pestovku tam. Ej, paráda.
Môžete si prísť odfotiť túto tortu. Štartovné číslo 70. Proteskáme. Blahoželáme. A teraz môžeš. No vidíte, to zle som pozeral, takže... A to sú také drobnosti. Na spestrenie tu máme mladých motocyklistov a traktoristov. Takže kolega nám teraz naštartuje nejaké... Takže štartovné číslo 106. Môže byť aj zelený, ale číslo... Blahoželáme. Štartovné číslo 70. Prosím vás pekne, Vlastou s manželkou. Dovoľte, aby som vás ich predstavil, doporučujem, je to perfektný motorec pod krížom na Hnilčiku, Renovar, výherný poukaz do... Blahoželám. Ďakujem. Lejka nám povie, ktoré štartovné číslo nás teraz... Štartovné číslo 24. Nech sa páči, postupne... No pozrite sa, koľko maškrtníkov sa tu naraz pri mne objavilo. Sklapacú strechu, ale je hnedej farby. No, motocykel typu Java, ktorý sa nedá naštartovať a samozrejme vyrobená v Čezete. Je to... Nemáš zakázané na Čezete sa ísť povoziť aj do Hnilčíku. Stále kričam na veky na nej, ale my sme všetci vedeli, že hovorí o... Ďakujem veľmi pekne, stačí. Verte si. Štartovné číslo 26. A je to pre sebe. My nemáme. Kto jak švička, dostane jak švičku. Koš hore! Motocykel do... Ale vtedy ju fotke má také kule, toto môže byť. Sľavo. Však to darčekový poukaz na... Pozrite sa, takto vyzerá nákupný poukaz. Za slnka i za lejaku náš Robo jazdí na peráku. 11. Jeho 11, to je 250. Drobná pozornosť z Kongoly. Rok výroby 1942. Štartovné číslo 100. Ktože to má tú školku? Ale čo? Takže náš DJ sa vozil na motorke. Takže Ľudka prišla, prosím pekne, vylosuje nám nejaké číslo. Na kolene, to ste mali vidieť, jak to rezalo okolo mňa. Až mi plachtu skoro. A kde sedíš, vpredu alebo vzadu? Vzadu. Na motorke si sa. To určite nie, to sme odložili. Ja hovorím o Škodovke 105, hovorím o motocykli, čo má vo štartovné čo. Je to veľmi vzácný motocykl, tak ho musím dodržiavať, čiže pri živote. 57. No, štartovné číslo 25 dostane darčekový poukaz, ja ti blahoželám. Môžeš si kúpiť nahrané číslo. Šarmantná Patricia, ktorá sa vozí na motocykli so svojím priateľom, usporiadateľom dnešného zrazu, našim Davidom, musí znášať tie všetky príkoria na jazde na motocykli. Blahoželám. A teraz môžeš vylosovať to správne. Čo želáme? Veľa šťastných kilometrov. Igor, musí byť. Janičko, ty máš 14. Janičko, vítaj medzi nami.
víta aj dovol by som ti poblahoželal, že si tvoja nádherná 500-ka, perfektnej jazde s prívesným vozíkom. Bitteschön! Rus! Blahoželám sa veľa šťastných kilometrov. Bom, bom, bom. Obrigačný gel, energy drink. No to mám 2000. Áno, áno. Šťastných kilometrov. No a na čo viac dodať? Sladké má na ruke. Na zdravičko. Kartovné číslo 92, máš náš Rasto, vylosuje nám teraz ďalšieho. Oliver, som veľmi rád, že si prišiel. Viete, jazda na motocykli môže spôsobiť, že má človek také jemné bolenie v krížoch. Nášter, výborne. Deviatka. Blahoželáme. Želám. Prichádzajú naše kočky, ktoré nám zabezpečujú. Zatlieskame im. Timo im zatlieskame. To sú naše dievčatá, poď tu dopredu. To sú naše dievčatá, prosím vás pekne. Láskov, buď taký láskavý, poď. Ďakujeme dievčatám. Pošiel nejaký jeleň mu do cesty a musel s vozidlom zísť z vozovky, tak máme malú cenu útek. Vy si bol prekvapený. To je sa to vzalo niečo pre vás. Požúľa, riadna. To už bude šeštilo na tých kamerách všetkého. Hej, ešte budem 15 hodín šedec doma pri počítaču. A všetko robíš, ne? Hej.
Hada, vzpomínka, jete, dodali, se sami vožrali, jete, dodali, se sami vožrali. Nemusí nechod spát, až do rána bílýho, my budem zpívat. Až do rána bílýho, my budem zpívat a budem hrát. Naším sebou trávit. Nebolo by od veci. Hej, DJ! Jaká výhovorka? Samozrejme, že si ma pretlačili. Čakaj, dám si ešte. Ja som sa ja vsypal a trimal som perilo nad vodu, rozumieš? Že ty sa neutopil. Potom som sa pomalej utopil. Ten bezplatný plavecký výcvik, to vám ešte zrátam. Ale si videl, jak mu to tá plachta na hlave zastala? Som myslel, že či nemám skôr. Ktorý máte? Co máme? Čau. Malý babguľašik na kustovku. To je jaký? Fazulu. Fizolový babguľaš. Na moďarsky, nie? To u nás každý vie, čo si nejak. Já to poznám třeba podle toho, že tohle má tohle postavení, že tohle je něco operákuje, ale to může být třeba hlava, on má taky kývačky, protože má tím má zvýšený kompresor. To je vidět, že to je on tak jezdí na ty se místě nám jsou takové. Jak budeme nějak, ne?